Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Tentokrát prijala moje pozvanie a teda oproti mne v štúdiu sedí modná návrhárka, pani Vierka Futáková. Vítajte u nás. Ďakujem pekne, dobrý večer. Vážim si, že ste si našli čas, pretože ešte predtým, ako sme sa posadili za mikrofóny, ste mi prezradili, že nebyť tohto času nahrávania, tak ste ešte v práci. Takže začneme tým, kedy ste sa dostali k tomu, že vás začalo baviť módne návrhárstvo, kedy ste v sebe objavili ten skrytý potenciál a talent. No, myslím si, že to bolo jasné už keď som bola úplne malá. Už naozaj, že ako malá som šila a som hrozne veľa kreslila. Ja som celé dni v podstate až do puberty som bola zavretá v izbe a som malovala obrazy. Už vtedy som si robila nejaké návrhy a niečo som sa snažila šiť, takže si myslím, že u mňa to bolo jasné už fakt veľmi skoro. Ja som napríklad dieťa, kedy boli v móde barbíny a tiež som zvykla ocinovi z ponožky urobiť nejaké teda otvory na ruky a prišli tam nejakú gombičku, ale ja som veľmi nezručná a dodnes som nedovyšívala dve čerešne, ktoré ma mamina teda učila šiť a vyšívať. Zrejme to chce určitú dávku jednak kreativity, ale aj takej odvahy a možno precíznosti a ako som aj načrtla, aby si človek išiel za tým a zdokonaľoval sa. Takže čo všetko sa musí sklbiť, aby človek sa dostal na tú úroveň, kde ste vy dnes? No, ja tiež som mala také začiatky. Si pamätám, že som si prišila o tepláky, o plachtu, niečo, čo som vyšívala, keď hovoríte o tých čerešniach. K tej zručnosti a k tomu celému naozaj treba čas. Ako sa hovorí, že keď človek urobí vo veci, ktorej sa venuje 10 000 hodín času, tak vtedy už začína byť nejaký taký trošku profesionál, tak si myslím, že je to naozaj pravda. Zas pri takomto povolaní určite je dôležité, aby človek dostal do vienka nejaký ten talent. Zas talent sám o sebe nestačí, treba aj veľa pracovať, čiže to je také skĺbenie týchto dvoch vecí. A milovať to a vtedy to ide. Po hudobnej pauze sme späť na frekvencii 94,7, počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Ako ste sa vy dostali k módnemu návrhárstvu, sme už zistili, že to bolo v útlom mladom veku a možno pokusmi na bábikách, čo sa týka nejakých zvrškov a podobne. Kde nastal ten zlom, kedy ste sa ako keby preklopili do tej už profesionálnej roviny? Do tej profesionálnej myslím si, že ma k tomu donútila materská dovolenka. To je inak také zaujímavé, lebo mnoho mamičiek si myslím, že vtedy si tak ujasní veci. I keď ja už predtým som naozaj po škole robila mnoho takých vecí, ale skôr som spolupracovala s rôznymi umelcami alebo dizajnérmi z iných oblastí na nejakých súťažiach a ja som im vlastne robila outfity, šila a navrhovala. Ale samotný ateliér som si otvorila naozaj takže až cez materskú dovolenku. A keď ste spomínali, že musí človek dostať niečo aj do vienka, tak vy pochádzate z rodiny módnych návrhárov alebo maminka a ocko pracovali v úplne inej oblasti? To je veľmi zaujímavé, lebo u nás nie je vôbec nikto výtvarne zdatný. Takže ja vôbec neviem, že kde sa to zobralo, ale ja naozaj som už mala nejaký taký výtvarný talent ako dieťa a moji rodičia to celkom rýchlo podchytili, hneď ma dali na nejaké výtvarné krúžky a tak sa to rozvíjalo. Ale po kom je to vôbec netuším. Možno keby ste nejaký rodostrom si vytvorili, asi tak áno. Musím pátrať. My budeme po hudobnej pauze pokračovať. Mojím hosťom je módna návrhárka Vierka Futáková. Koľkých známych ľudí ste obliekli, koľkým ľuďom ste navrhli outfity? Chcem zabrdnúť do tej sféry tých mien, ktoré aj naši poslucháči môžu poznať. Čiže ktoré známe osobnosti sa vám podarilo dobre nasať a navoňať tou vašou tvorbou? Moje šaty mali oblečené napríklad Petra Vajdová, Barbora Švidraňová, Dianka Hagerová. A to sú dámy, ktoré každá je iná. Každá je iná, no určite. Každá je úplne že nádherná a úžasná, ale každá je absolútne iná. V podstate o tom si myslím, že to návrhárstvo je, že treba človeka odhadnúť, treba si ho tak nejako akoby načítať, presne ako ste povedali, že nacítiť a navrhnúť mu niečo. Preto sa to hovorí, že navrhnúť. Naozaj, že je to veľmi osobné a individuálne. Ako prebieha ten, poviem to, že pohovor u vás, keď príde dáma alebo aj pán k vám? Ako v podstate s ním pracujete od začiatku až po ten finálny outfit? Pri prvom stretnutí sa len rozprávame. Dáma mi povie, že ako má predstavu v zmysle, že alebo čo potrebuje, v zmysle, že napríklad kam ide, aký je tam možno dress code, v čom sa cíti dobre, v čom sa necíti dobre, čomu by som sa mala vyvarovať. Ja ju teda počúvam a takisto si aj všímam samozrejme postavu a podľa toho jej navrhnem, nakreslím návrhy
Stretneme sa druhýkrát, ona si vyberie z tých návrhov, pokiaľ sa teda vyberie. Ak áno, tak potom ďalší proces je vlastne, že ja hľadám alebo zháňam u svojich dodávateľov nejaké materiály, ktoré im dám samozrejme tiež na výber. Vyberú si a pokiaľ si teda vyberú, objednám ich a šijeme. Ten proces je celkom dlhodobý, musím povedať. Keďže ste popísali tie jednotlivé kroky, ako dlho to zhruba trvá? Mesiac, 2, pol roka? Záleží, že o čo konkrétne ide. Celý ten proces pre nevesty trvá veľmi dlho. Ja mám nevesty aj také, ktoré sa ozvuje 2 roky dopredu, čo niekedy mne samej príde šialené, ale stáva sa to. Ale tam je naozaj ten čas optimálny, 3/4 roka, rok si myslím, že je naozaj taký optimálny, aby to malo celý ten proces, aby mal svoj čas. Na nejaký bežný outfit nejaké 3 mesiace možno. Celkom dlho trvá možno hľadanie tých materiálov správnych. Naozaj, že nájsť kvalitné, dobré materiály a niekedy aj podľa mojich predstav naozaj trvá nejaký čas. Už sa vám niekedy stalo, že vám oblečenie dáma vrátila, že sa buď v ňom necítila dobre, alebo naozaj, aj keď ste sa dostali už do toho posledného kroku, do tej poslednej fázy, že ste sa nezhodli na tom finálnom? Ešte sa mi to nestalo, klepkám si, ale stáva sa mi taká vec, že keď ja nemám z toho pocit, aký by som mala mať, tak ja niekedy naozaj sa stane, že poslednú noc ten outfit absolútne zmením. Zmením ten model. Ja musím mať ten vnútorný pocit, že a teraz je to správne a vtedy u mňa to funguje. Vtedy to naozaj správne je. A potom vidím možno, že to sa mi už stalo párkrát a vidím aj na tej klientke, že zrazu sa tvári úplne inak. Ale naozaj ten proces je dlhý, čiže tam sú tie skúšky a tie dámy vedia, že sa nemajú báť povedať, že v tomto sa necítim dobre, toto sa mi nepáči, je to proces, na ktorom sa pracuje, čiže tam sa dá naozaj veľa vecí zmeniť, veľa sa dá upraviť, odstrániť, len treba naozaj počúvať tých ľudí. A zrejme asi, ako ste povedali na tej druhej strane, aj povedať tú svoju požiadavku ešte v procese tej tvorby. Netreba sa báť, áno, určite. Neboli dámy sklamané. Na jednej strane som sa vás pýtala na tie známe osobnosti, ktoré ste obliekali, na druhej strane sa chcem spýtať na bežné dámy, bežné ženy z ulice. Či máte tvorbu naozaj len na tie móla, alebo idete aj do toho dennodenného bežného nosenia? Určite primárne som tu pre tie úplne obyčajné dámy. To si veľmi vážim a to aj naozaj milujem, to, že chodia úplne bežné dámy, že si ma nájdu a že za mnou prídu a tým ja venujem gro svojho času. I keď robiť na tej prehliadky je zase niečo iné, pretože to zhmotňujem svoju absolútne iba moju predstavu a možno niečo, čo by si tie dámy nevedeli predstaviť, potom je to ideálne, že to vidia už v takej tej finálnej podobe. Ale nedá sa povedať, že čo z toho mám radšej. Myslím si, že to návrhárstvo sa nedá robiť ani bez jedného, ani bez druhého. To proste k sebe patrí a sa to tak doplňa. Ja si predstavujem, že módne návrhárstvo je o kreslení, ako ste to aj načrtli, ale vy viete napríklad aj šiť, že si tie modely vyslovene dokončíte, sfinalizujete sama, alebo máte na to tým ľudí? 90% svojich modelov šijem vyslovene len ja. Ale mám už nejaké panie, s ktorými spolupracujem, za čo som veľmi vďačná. I keď to návrhárstvo je naozaj o tej výtvarnej stránke, učili nás na škole aj šiť. Lebo v podstate navrhnúť niečo, čo sa technicky nedá ušiť, by bol nezmysel, čiže musí človek vedieť. Ale ja tým, že si naozaj väčšinu vecí šijem sama, tak mám k tomu taký iný vzťah. I keď je veľmi dobré, a tak by to malo byť, že návrhári by mali spolupracovať s krajčírmi, pretože zase ja by som si netrúfla nikdy povedať, že mám takú prácu, ako majú krajčírky. Oni sú zase technicky absolútne zdatné. Ja mám to videnie a oni sú technicky zdatné, čiže toto je absolútne dokonalá symbióza, ktorá by mala fungovať. V tejto chvíli sa posunieme ďalej a budeme sa trošku rozprávať o dobe, ktorá dnes nastáva a kedy si ľudia ako keby začali viac uvedomovať to, že by sme mali byť šetrní k našej prírode a tým pádom sa dáva do povedomia stále viac ten slow fashion, čiže nejaká tá pomalá móda, aby sme jednoducho si rozmysleli a možno kupovali nejaké také univerzálne kusy oblečenia, po prípade siahli po nákupe oblečenia z druhej ruky. Neovplyvňuje nejakým spôsobom táto myšlienka vašu tvorbu a máte stále dosť zákazníkov, zákazníčiek a je dobrý ten odbyt? Ja sama som s tým stotožnená, že by sme mali byť šetrnejší ku všetkému, k planete, k prírode, ku všetkému naozaj a s tým aj moja práca súvisí. Nedá sa povedať, že by som mala menej práce, pretože ja napríklad sa nedržím vyslovene nejak urputne nejakých módnych trendov, pretože z môjho pohľadu asi by som to nemala povedať, ale ja si nemyslím, že to je správne. Ja mám pocit, že správne je, keď si dáma buduje šatník a keď si buduje svoj vlastný štýl. A to neznamená, že každého pol roka musím zmeniť šatník, pretože nám to nakazuje móda a možno nejaké médiá, ktoré sa venujú móde.
Čiže toto súvisí s tou slow fashion, s tou pomalou módou. Ďalšia vec, ktorá s tým súvisí, sú kvalitné materiály. Určite prírodné, nie tie syntetické, ktoré naozaj že škodia absolútne prírode, ale materiály, ktoré možno nevydržia tak dlho, samozrejme, ako nejaká syntetika, ale zase sú menej škodlivé a nielen k prírode, ale aj k pokožke a vôbec človeku. Jedna vec je mať kvalitné oblečenie, druhá vec je vedieť sa o ne starať, pretože aj mne sa stalo, že som si naozaj nie vždy dobre oprala, nie vždy dobre zvolila teplotu prania alebo vhodný prací prostriedok. Je nejakým spôsobom aj toto dôležité z vašej strany, aby keď už vložíte tú energiu, ten čas pre jednotlivý kúsok oblečenia, aby ste tú dámu aj upozornili, ako sa starať, aby čo najdlhšie vydržal krásny? Určite áno. Ja keď odovzdávam nejaký svoj model, sa niekedy aj smejem, lebo ja dávam komplet školenie, už mám pocit. Lebo je to vaše dieťa v podstate. Presne tak, ja trávim pri tom svoj čas a hlavne ja do toho tiež dávam srdce. To je proste dielo a už mi potom veľmi záleží na tom, či sa v tom dáma bude dobre cítiť, či to bude nosiť a či to vie správne ošetrovať. Čiže vždycky jej dám návod na to, ako sa správať k tomu materiálu, pretože každý je naozaj iný a hlavne tie prírodné materiály, o tie sa naozaj treba vedieť starať. To máte fakt pravdu. A ďalšia vec je, že im vždycky dám ešte x ďalších typov, ako sa dá ten model alebo ten konkrétny kúsok kombinovať s inými modelmi, aby za každý mali iný outfit, aby ten šatník vyzeral o mnoho bohatší možno ako je, ale to vlastne tiež súvisí inak s tou pomalou módou. Aby sme mali pocit, že máme toho veľa, za každým vyzeráme inak, ale v zásade nekupujeme si zbytočne veľa vecí. Čo je typické pre tvorbu Vierky Futákovej? No, kto ma pozná, myslím si, že to je úplne jasné, že u mňa sú to čipky, u mňa je to čierna farba, telové všelijaké odtiene, to úplne, že milujem, ale úplne najviac milujem čiernu, to je úplne jasné. A možno aj kombinácia materiálov, takých tých na prvý pohľad nekombinovateľných, to mám veľmi rada. Keď sa kombinujú veci, ktoré si poviete, že takto to nemôže byť dobré a vznikne z toho absolútne dokonalý výsledok. Z čoho máte vyslovene, že chlpy v pozore, keď vidíte na dámach? Čo si poviete, že toto nemusím? Popravde, ja toto veľmi nehodnotím. Mnoho mojich aj kamarátok si myslí, že áno, ale ja si veľmi nevšímam. Akože všimnem si, keď je niekto fakt dobre oblečený. To si všimnem, to sa nedá nevšimnúť, to aj pochválim. Ale keď je zlé, ani veľmi nie. To skôr, keď niekto na to upozorňuje, cielene, tak to si všimnem a potom akože možno aj by som k tomu aj niečo povedala, ale ako sama o sebe si to nevšimnem. Sú nejaké veci, ktoré nemám rada, ale to neznamená, že ich nemôže mať rád niekto iný alebo že sa v nich necíti dobre. To je skôr len o tom pocite mojom, že mne sa to nepáči, ja by som si to možno nedala. Ale neznamená to, že je to zlé. Ale ste tolerantná v tých názoroch, ako ste teraz načrtli, že jednoducho to, čo vy nemusíte, neznamená, že to nemusí niekto iný mať rád. Určite áno, ono vôbec celá tá móda je taká, že naozaj módne je všetko. Keď sa človek do toho pozrie do hĺbky, tak naozaj módne je všetko. V tých svetových módnych domoch je toľko tých módnych línií a tých trendov každého toho pol roka, že čo len chcete, tak to tam nájdete. Čiže všetko je len o tom, že ako vy sa cítite a ako to na sebe predáte. Keď človek zvykne triediť svoj šatník, tak to väčšinou posúva buď mladšej generácii alebo niekomu z rodiny. Kde končia vaše veci, ktoré už nenosíte? No, mám kamarátky, ktorým som veci podávala, ale mám 11-ročnú dcéru, ktorá už začína pokúkovať po móde a tá už vyslovene mi už aj sama hovorí, že prosím ťa, toto už veľmi nenos, aby si mi to nezničila, takže teraz už mnoho vecí posúvam jej. Po hudobnej pauze ešte stále počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Dnes do nej prijala pozvanie módna návrhárka pani Vierka Futáková, kde vyhľadáte inšpiráciu a vôbec máte niekoho, kto vás inšpiruje vlastnou tvorbou alebo listujete si módne časopisy. Sú toto veci, kde aj vy nejakým spôsobom získavate stále nový pohľad na veci, na módu? Inšpirácie je strašne veľa okolo nás a teda ja ju mám hrozne v mnohých veciach, ale pre mňa inšpirácia je vždycky nejaká emócia. Niečo, čo vyvolá vo mne emóciu, ktorá mnou prejde. Najčastejšie je to hudba, musím povedať. Keď máte ten pocit taký, že vám prešla úplne každou bunkou, tak vtedy mi ide hlavou strašne veľa myšlienok. Myslím si, že toto mňa dokáže inšpirovať absolútne najviac. Modné časopisy, priznám sa, že si vôbec nekupujem. Kedysi som si kupovala, teraz na to vôbec nie je čas. Teraz naozaj, že väčšinu času trávim v práci. Keď nie je v práci, tak som s rodinou. Keď sa mi dostane do ruky, tak si pozriem, ale nedá sa povedať, že by som sa tým úplne inšpirovala. I keď samozrejme sú módne domy, ktoré sa nedá nemilovať, ktoré sa nedá, že by vás neinšpirovali. Rada si to pozriem, určite
v tom niečo nájdem, ale snažím sa hľadať stále tú svoju cestu. Básnik, keď si chce zapamätať to, čo mu zrovna preletí hlavou, tak má vždy po ruke nejaký notes. Je to tak aj vo vašom prípade, že keď vás chytí tá inšpirácia, tá múza, že si to hneď musíte aj poznačiť? Mám diár vždycky pri sebe, alebo taký zápisníček malý nosím v kabelke, mám tam načmárané všelijaké. Ani nie návrhy, lebo to sa nedá nazvať návrhom, to sú len také nákresy, že mi niečo blísne hlavou a len si to tak poznačím. Alebo všade mám papiere a potom keď kreslím nejakú novú kolekciu, tak to prechádzam a spomínam si. A úplne najlepšie je asi mať niečo na nočnom stolíku. To nemám, ale už to plánujem dlhodobo, že musím to spraviť, pretože v noci mi ide toľko nápadov hlavou a potom ráno niekedy si neviem na to spomenúť. Čo dokáže Vierku Futákovú najviac potešiť? Potešiť? Strašne veľa vecí, ale samozrejme moje deti, rodina, ale hrozne veľa vecí. Priatelia, ja mám pocit, že čím som staršia, tým viacej vidím toho potešenia alebo tých radostí v maličkostiach. Naozaj, že keď sa už len rozhľadnete okolo seba, tak je veľa vecí, ktoré ma tešia. Teraz napríklad, keď som sem šla, tak snežilo, tak som sa tešila ako malé dieťa. Až po hudbu, až po nejaké detaily. Nikoho púšťam na prechode, keď idem autom a ten človek sa usmeje, tak napríklad aj toto ma veľmi vždycky poteší. Ďakujem veľmi pekne za úprimné slová. Vážim si váš čas, že ste prišli a odprezentovali seba svoju tvorbu poslucháčom BBFM rádia. Keďže sa blížia Vianočné sviatky, tak vám prajem veľa kreatívnych myšlienok, hlavne zdravie. Prežite sviatky v zdraví, v šťastí, v pohode a ďakujeme za to, že takto skrášľujete dámy. Ďakujem ja veľmi pekne a všetkým prajem krásne Vianoce. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková, ďakujem, že ste počúvali reláciu Aj toto je Bystrica. Počujeme sa v premiére opäť v sobotu po 10. hodine. Dovtedy si užívajte víkend, do počutia. BBFM, naše bystrické rádio.